A nejaké fajnové autičko je tu zaparkované. Nevidím sa. Ale, tu mám polobojovníka. Nazdar, nazdar, Markus. Daj mi katalóg tých cien, kurva, nech môžem predávať. Dám, poď. Neboj, neboj, vlka, nic, poď. Hele, jak to dopadlo, dodelal si tie mašiny? No jasné, dodelal som mašinky. Prezidente. Hej, ste v pohode? Oh, shit. Koko. Čo, si v pohode? Jo, ja som to narval. Jak som si... Páni policajti, tu sa strieľalo sa tu. No, my víme. Stoja tam, rozprávajú sa. Nemám komu zavolať. No ja si najprv zdvihnem túto moju... No áno. Môžem si ju dať prelakovať. Nebudem vymýšľať čet. Proste Mustang a Mustang, hotovo, vybavené. Také auto by som inak chcel aj v reáli jedného dňa. Starý Mustang, to je proste kľúč. Máme auto! Otras. Kámo! No ty krávo. Kto s tebou vypadá? Ty mám otras v mozgu, kápo. Deláš si prdel? No, nedelám. Proste týpek predo mnou odbočil, chápeš, do mojho pruhu. Ja som to nestihol ubrzdiť, no. To je teda smerom na mesto, jo? Od paleta. No, ako keby pri väznici. Dobre, neviem, koho je toto auto. Otras. To je frajerinka. Yeah. Hoj. Hoši, tady parkujeme, vole. Celá garda došla. Nazdar, Naty, čau. Ale jen taková otázečka, pan Markus, co to motorka. Poslouchej mi, normálně, ty vole. Už tady, bouře, ty vole. Normálně jsem tady zaparkoval do tvoje bábo, ty vole. Přiběh jsem nějaký debil z lesa, ty vole. Začal ti kopat, ty vole, to předním letníku, jak jsem ho zastřelil. Oni furt behajú hore dole niekam, neviem čo, idú na nejaký low či čo. A mám pušku, čet, reálne? Proste ho smáneš, ty vole. Mám strieľať? Ty vole! Treba ho priviazať o štvorkolku. Rozo, Jack si? No jasný, ten jde na dole, vole. Chceš tým pomôcť, Markus? No ty vole. Myslíš, že sa niekto z nich vyjebá na tom štvorkolke? Ešte som to ani nedopovedal. Markus, tebe jebe. Si v pohode. Počkaj, ja ti to vyťahnem. V pohode, to rozchodíš, nalejem ti na to nejakú vodečku a hneď budeš sajk. Páliť, počkaj. Kurva! Kokot, chápeš, ono sa to prevalilo na mňa. Co je? Čtvorkolka sa prevalila, Jirko. Saupisusové, ruch sa nahoru. Se vás podľadáme. Saupisu. Som ma u sebe. Se dobré. Ahoj, čet. Aha, on rovno vybral 100-krát opium. Mám opium čet u seba, oh shit. Tak jo, stíky za obchod, jdem. Se. Prijal to či nie? Kúpil to či... Na učenie, alebo do práce. Čo ty na to? Tak stoj, keď si ho rozprávam. What are you, a blind mother... Kokotko. Hej, amigo. Zeru za amigo. Nazdar, neviete kde je bankomat? Bankomat? No. Čet. Vieš čo, týmto smerom doprava musíš ísť, bráško. A pozdúkaj, ty si mi nieco chtiel prodať? No áno, ja som za ním došiel, že čau amigo, a on že seru, neviete kde je bankomat? Čo tebe? No jasné, zaber si, pohode, koľko? Si chorý aj ty? Viete, všetci tu sú chorí v meste, neže niečo chytím, ty koľko? Prečo oni všetci kýchajú? Myšiel ten Jirka, neže dojdu policajti. Auto nás tam sledovalo, jeden príč. Kde? Za náma, bol som videl. 5000 zarobené. 5000 zarobené. No, toto je zatiaľ najkrajší výhľad. A pozri, tam je dokonca vidieť mesto! Harry. Harry.
Harry Eli? Ty vole, viděli jste Adamsovu rodinu do píči. A on vyzerá jak ten Larch, ty koko. Ne, nechci prcky, abych ho kopl do hlavy, sorry. Počkej. Hej, Big J, prestaň, že jo. Počkej. To jako roztahoval ruce, jako by chceš, jako takhle roztahoval ruce jako já. Jako, sorry, jo, ale viděl jsi toho malého, jak by to bylo malé, jak budeš, ty vole. To, jako. Ne, jak ti říkám, toto mám ze školy. To já jsem. Aké školy? Já ti to přesně povím. No. Tak to, to já mám ze školy. Tak mě to vyšlo. Neposlouchej, ty vole. Neznaj. To dělám já všechno. Vážně se tu hádáš so šestročným chlapcom? Učím ze školy. Ústivá poklona Harry Elliot. Harry? Mne je zle. Moje Harry má podpadky, ty vole. To je dobré lakovky, Harry. To asi si nekúpil, to si mamke ujebal zo šatníku? No, dobol. Nie, počuj, kamo, počúvaj. A nikdy nespoň. Nie, za ním musíš dojsť a povedať mu: Strej do šuline, ja te mám rád. Tak ja sa to neríka. Bože, on to nemá rád, my sa to spojí. Kápeš to? Ale má, on ťa len tak klame, kámo, on ťa len klame, neboj sa. Dojdi za ním a povedz mu: Strej do šuline, jdeme si hrát. Boha, stoupni, ja te kopnu do kuli a brej. Ojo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 j
Búraš si pohode, búraš si pohode. Vedal nadšo. Búraš si pohode. Tuto tento malý chlapec mu nakopol vajca. Ja som chcel zdvihnúť Búraša. Ja, je mi to jasný, poločne, prosím. Prosím ťa, ja sa ti omluvím, ale nekrásť nebudu. Nie! No dobre, ešte si netrafil, chlapče. Ty nevieš, kam si chodil na školu? No tak v takým vieku, no asi tak nepamatujú. V takým vieku však tu one organizuje pomaly zločin. Ty si Harry, ty tu chodíš, vyprávaš každému, ja som Harry, a potom vyprávaš mne, uprdele, kto si ty, tak sa rozhodni. Tak ja ťa naučím všetko, Vraško, keď mi dáš kilo, tak ťa naučím všetko. Počkej. Počkaj, než ťa zrazí auto, kam bežíš? Kam bež? Kam? Čo robí? Tak, tady máš dva kerenky, jeden váži pol kila a máš kilo. Jebe. Co to je, kurva? No, a tak jdem na to, to mi naučíš. Že never ľuďom, ktorých no, nepoznáš. Hrabi, čo mi taky. To bych, že? Ja som ti to hovoril. Kdo z toho vleze? Pekne. Takže, chceš mi říct, že takovýhle bávo tě prostě kontroluje, jo? Hej. No teď vidíme, že znovu se to stalo a dokonce přede mnou.